Pýtam sa, prečo sme nemohli zhodnotiť túto techniku, ktorá ohrozila obranyschopnosť Slovenska, aj my. Prečo sme ju museli darovať? A keď nie Ukrajine, ktorá mohla a nemohla mať v tom čase dostatočné finančné prostriedky, tak sme mohli osloviť množstvo iných krajín, ktoré stále používajú MiG-29 alebo všetky tie systémy, o ktorých sa tu bavíme. Hovoriť, že sú neupotrebiteľné, lebo sú uzemnené, to keby štát narábal s každým majetkom, ktorý teda považuje za prebytočný spôsobom, mimochodom po formálnej stránke ani tento majetok všetok nebol označený za prebytočný, to sa tam píše všade, spôsobom, že ich budeme len rozdávať a darovať. Pre laikov pochopiteľne, ak vyradí polícia motorové vozidla, tak idú na nejakú burzu a snaží si ich zhodnotiť ešte v prospech štátu nejakým predajom s ostatkovou cenou. Máte pocit, že táto technika ozaj bola v takom stave, že už sme ju nepotrebovali, že sme ju nevedeli zhodnotiť efektívnejšie v prospech štátu? A môžeme sa prikrývať tými morálnymi a etickými nejakými cieľmi, ktoré sa tým sledovali. Ale priorita išlo o ekonomickú nejakú spôsobilosť alebo ekonomické zhodnotenie toho, čo sme tu diali, to je k tej škode. Keby sme získali len tretinovú cenu z toho, v zásade, a predali to, nechcem povedať ako šrot, ale teda určite by to bolo spravovanie majetku štátu tak, ako predpokladá zákon.